pozdravujem vás Pali, do piče. A vítajte pri ďalšej let's play hry Counter-Strike Global Offensive s mojimi kamarátmi. S autistom. Jo. Dobrý deň. S autistom. Maťom. A ešte s Stepom. Autista. Na Mirage, posled na Mirage. No, rozumiem, úspech. Koľko hlav? 9. Prečo som ma vyžil? RIP. Peťo! Party. Máš pozdraviť. Že negatív. Synáči. Kurva. To je kokot. Dostal som hlavu. S výpom. A ja som dostal. Frak. Ukážem muzik. Koho som nemá. Aha, okej. Peťo také... Prečo taký si drsný? To čo je za zbraň? To nechcem. Spali. To čo je? 8 mám. Oh. Pozeraj na to. Ja mám A4 a som v piči. It's okay, YouTube. To je kokot. Rožete. To je grgač. Peťo, po tomto videu si frajerku nenájdeš. Asi tak. OK. M4 A4. No. RIP. To je ten problém. Vážne? Čo? Lol. Že máš? No. Koho? Do videa to idete vraveť, nie? Ticho. Peťo, prejde. Mám ti napísať, Maťo? Hej, napíš. Do videa, hej? Ty kokot jebe ti. Však Paňa to ani nevie. Viem. Hej, kto? Kde idem? Kto? Chceš počuť? No tak Ak sa to... dojebem, tak som v piči. Dopovedz. Veď hraj, more. Soposiovu, Peťo? Nie. Kokot, koho? Zlučenca jednu. Aparty mám. Andrej! Aparty! Nie. Dobre, rašujú. Traja To je pavádze do na piči, sajte. nezle. Môžeme Kurva. jednu otázku? Prečo máme dvoch botov? Aha, to by som chcel vedieť, že ja. LOL! Mohol by si ísť na to hať. RIP, ja to dám, chlapci! No ideš, Paďo. Paďo. Ale my máme dvoch botov. Jeden. Ace! Poď, Na videu. Kokot, nemám náboje! Poď, dole. To piči! Kokot, ja som nemal náboje, som 4 zabil! Kebyže mi to poradí, tak ho zabijem. A prečo máme dvoch botov stále? Neviem, ale toto som asi nemal povedať, čo som povedal. 27 to dá. Vieš, čo som Maťo Bude povedal? time out, nech sa Maťo, vráti. vieš, čo som povedal? No povedz. Aha, po ďalšom kole. Som Dobre, potom ti to napíšem. Čo? Uvidíš to na videu. Jeden sa pripojil. Dal som si, idiot, ty kokos, dal som si 4 killy. Aha, dobre. Dva rampa. Jeden palár. Čiže to jednotku, kam. Jeden rašuje už. Padí. Čo chceš, more? Kokot. Ja na Ačku, jeden na Bčku a jeden na mide. Ja to jebem. RIP! Svrbí ma prdel. Рома, ты дно. Čo je, chlap? Рома, ты дно. Ramatidno. Lízať kulky? Aha, oni sa už reconnect, my máme timeout. Dobre. Si budem musieť Eleka odstrániť s priateľom, lebo čo som povedal, tak to... Ja sa aj odstránim radšej. Poďme sa o mne rozprávať. Hej. Čo si mal dneska na raňajky? Ja? No. Ja som dneska nejedol. Ty si dobrý kok. Ja to jebem, mne už toho teraz, ja som dal 4 a no piči, nemal som náboje. Prečo som posledný? A Peťo hneď oný, predo mnou. Kurva, to som asi dojebal.
Niekto nás Poďte pozerá, vyhrať. Paľo. Ja viem, to je Elek. To je Elek? Ja neviem asi. Zdravím ťa, Elek. Koko. Máš pekné ústa. Chudák Elek, keď toto bude vidieť. Nie. Prepáč, Mačko, prepáč. Prepáč, my sa Ja to vypínam, ja to vypínam. Či nám to biješ? Pečivo, Chleba 4 rolíky, tomu segedie, jeme. 4 knedlíky. Ale nie, Peťo, nevypínaj. Milí diváci, takto sa spieva na CS-ku. Skupina 27. Mám mutnúť prvého Paľa alebo teba? To chváti. Najprv Paľa tiež. O, jasno. Hej, to bude. Aha, niekto, short asi, čo? Dobre. Nehovor. C. Was be What the fuck? The fuck? Okej. Good. Okej. Okay, I am dead. Okej. Okay. Paľo, pozerám ťa. Rip. Paľo. Čo robíš? Dobre. 3-0. To je zle. Maťo, že ako sa volá toto video? No daj. The Fail 2016 Inčatorňa. Ja do piči asi ostaneš, svetlou. Paľo, poďme B. Maťo, ale Elek ma zabije. No daj. Lepšie, rip my stôl. Niekto mi volá. Zdvihni a bude to na video. Zdvihni. A daj to na video. No, nezodvihne. Nezvoním. Asi B. Jasne, je to B. Aspoň jedného cez smoke. Niekoho? Tak ešte raz. Oha, čo si dostal hlavu? Hlavu si dostal. Na šorte už je s výpom. Kúra, to je moje. Bože, prosím. To nikto není. Nie? Nie. Za posledné guliky, to je všetko z dýgu. Tak asi na tej kulu. Aha. Kde sú? Info. Mark, to sú sa dostal. Ačko. Dobre, VAT 7. Profit. A zase nemám ani jeden frag. take Mark. Paľo je na CT. Traje V2. Paľo ideš klač. Apart 1. Už nevidím, neviem čo mám spraviť, neviem čo mám spraviť. Aha, streň. Ničo. Jebe ti. Paľo vyhral kolo. Čo sa nedá? Čo sa dá? Nie na piču. Zavoláme bager. Treba to nám pobagrovať. Paľo, povieš mi, čo ti prvé napadne, keď ti poviem jedno slovo, dobre? A čo ti hneď napadne, to mi povieš, okej? Ešte raz? Poviem ti jedno slovo. A čo ťa prvé napadne, to povedz, okej? Dobre. Slámka. Elekov kokot. Kde je to? Opäť ja môžem vidieť. B. Rashuj. Pozeraj sa. Through the smoke. Čo si spravil? Through the smoke. Na videu. What? Asi mi dal cez to teba jednotku, chlapci. On bol v apartu, Paľo? Hej, ja som mu dal through the smoke. Ja ťa ma dal zo shortu. Ja som dvoch nahitoval cez smoke. Kde je To bomba? je tvoj Paľo. Viem. Ja som... Asi Andrej bude. No. Kokot, bude. Bude dole, ja Tam som akože... pomohli. Aha, pozeraj, skáčem tam. Aha, Čiže dobre. rip? 81 na minus, ide v paláci. Dobre. Ešte to nie je na videu. Áno. To čo má robiť? Ja... Ty si ma pozeral. Hej. To bol akože... To som čo kúpil miesto pištolíky? Tak mi to daj. Čo si chcel?
Čo si chceš? A čo ty si Vedľa teba je. Vedľa teba. MP9. Na miesto tohto pištolky. Dobre, hrajme už normálne. No veď A Elek to nemôže vidieť. Tak daj to na Facebooku tak, aby to nevidel. Neviem ako. Slamka, traktor či báger. Je to B. Ty tu máte smoke. Ja som smoke, máte. Ja idem mid. Nakýdú tí hoňoši. No som zvedavý, Peťo, na tú ninju. Nemám. Jeden na Ačku. Ne, ja do 6 ostatný na B. Na Ačku je dead. Poď sem. Tak je to asi ne. Mid. Okej. Bomba, drop! Okej. Kokot, netrafil som ho. Dostal hlavu. Nám ide. Mid albo. Pandery. To bolo čo za Dobre, spray? díky. Kde je last? Pozeraj sa, Kurva. spektuj ma. Middle. Ja žijem. Pozeráš ma? Ty kokot. Mám Kto to Asi videl? rip? Pozeral si ma? Však som žil, idiot. Čo si robil? Žil. Aha. Ja tiež. Že čo si robil? Žil! Idem na mid. Neblokuj ma, ty Máme ručička jeden B. čurina. Jeden B by mohol ísť. Aha, dobré. Mám bombu. Ešte smoke na mid. Ja som pod seba hodil molotov. Pukne. Máš tam bombu, ak by niekto nezobral. Nemám. Under. Nemám bombu, sú na tej spawne. Under. Asi na B sú už. You cheat. Noteskop. Možno na T-šku. T-spawn. No čo som vravel. Koľko máš fragov za toto kolo? Ja? Raz, 2, 3. Ticho. Ešte ako tam leželi, ja som ich počítal. Raz, dva. Keby si to videl, raz, 2, 3, čo čierne bez seba. Natáčaš hra s Verkou? Nie. Komu môžem dropnúť? To keby videli tak, ako sa ujebávam, tak vieš. Tak to by veľa ľudí nepozeralo, čo? Hlavne Elek. By to vypili. Elek by si to Tak. pozrel. Nemôžeš to pozrieť. Ešte by si na teba vyhonil, Paľo. Uj. Tak čo, Maťo, mňa? Zase sám B. Dobre, jeden na mide. Ty kokos. Hodím smoke, netrafím ho, a hodím mu molotov do steny a ten spadne do smoku. Fajno. Búzik. Ty kokos. Dobre, Maťko. Iba som skočil do underu a no-skop. Som vás chlapci na čo naučil, nie? No už tak ty. To my s Maťom sme profesionálni, ty sa Vy ste profesionáli. Kto ma pozýva do hry? Elek ma Máš pozýva to do ma hry. učil, Paľo? Čo? Mňa učila tvoja mama. Lemko. No, ja mám aj Lemko. Veď práve. Maťo, Preto mi to tak Maťo, Áno. papuľa. Prestaneš chudák. Dobre. Paľo, prestaň s tým, ja už viem. Smoke. Nie zle. Na B. To je môj. Ty čo som hodil molotov? No, Tak si to pozahasiť. Kde som? nemám vodu. OK, to som sa nedostal. Ide, je vonom. Čupi tam pri vúde. To je čo? Underwood. Ramp. Hell, neviem. Chudák Elek. Dobre, palácie. Peťo, ukáž svoj skill.
RIP. Čo ti jebe? Aha, okej, to je GVP saving. Už saving? Ukáž svoj skill. Bum, To čo robí? Ale, Oh my god. ale otočili sme to. Otočili sme to. Facepalm. Mám 13k. Podal pod perinou. Jedno, druhé, tretie. Ja P90. Či berem aj ja? Som myslel, že budeme mať 5 výb. RIP. Idem na B. Čo robíte? No. Vy máte 3 AWPčka a nikto nejde na mid. Ja idem na mid, okej. Je to A, je to A. Okej. Jeden ide na mid. Bomba je na A. Bomby Dobre, zej ramp, máme bomby ďalší zej výpo. ramp, bomby zej ramp. Neber to vypo. Keď majú všetci vypa, tak sme piči. Prečo nadal? Prečo? Aha, dobre. A, bomba na A, lol. Jeden proste na záka, na tečku. LOL! To som ho cez stenu hitol? 2v2. Dobre, mohol si vystrediť aspoň. Čo to vystrelil? Tam sú. Dobre, RIP. Nevystredil? Asi RIP. Hej, ja Asi rip? nestrelil som ho. Nevystredil. Vystrelil Jeden. som. Nie, pali. Naľavo. Dole, naľavo. O, výborný mám IMAX, si všimol. Nevadí. A to serem. Ideme eko. Eko, aha, okej. Aké eko, však máte málo vás. Dankeschön. Poďme to vyhrať. Aspoň daš sa Nemčiny idem. Poďme za Leka to vyhrať, poďme to vyhrať. Zajtra máme Nemčinu, pozdravujem Begovú. Idiot. Takto sa učím. Zajtra máme kašinku. Či fyziku. Kurva. Pozdravujem poviem Filku Begovú, takto sa učím Nemčinu. No, to nebude vidieť. Čo ty vieš? Nemám ju na futbol. Jeden na B. Za palácov. Mid, Dostal si hit. okej. Dvaja mid. Bomba B. Koľký mid? Dvaja. Kde idú? Idú konektor. Dobrá, výborne, ja 22 minus má jeden. Taký spray ste nevideli nikde v živote. Išiel na... Konektor. Aha. A pozeraj na mňa. Už táto hra Dávaj. je asi Ja som ho videl, čudáka. najvidej. RIP. Čo idem robiť? MSVTL. Ty si idiot. Ty čo robíš? Ale nie. Sevni to, idiot, sevni to. Čo mám saveovať? Emku, ty Nič debil. RIP. LOL! Maťko! Iné video. Dadlak. Ti vravím. Ti vravím, že idem na boj s Famasom a rozjebem ich. Ja idem na mid so scoutov. Jedna B. Ja mám skin Muertos. Slámku. Mohol by si niekto na A. Ale dáme ešte raz tú hru. Akú? Dobre, môžeme. Že keď ti poviem jedno slovo, Hej, čo môžeme. ti napadne. Dávaj. Čatorňa. Helko otvor. Jeden na B. No to nerob. Chudák, bude nás biť. Underwood jeden. Pomoc. Je to A. Keď ti Dobre, poviem Jedno, gamba. čo je to a... Ty je idiot. 47 minus 1. Ja to dám, chlapci. Minus 7. Ja budem ako grinder. Za grindera. Tu low HP. Dobrý som. Výborné. Dobrý som. Bye. RIP. Pozerajte sa na Peťa, idem komentovať Peťa. No. Peťo má takú 7-5 auto a ide na, že volá sa to, že to je span a uteká. A skáča a uteká, skáča a banú. Dobre.
A teraz akože čo robíš? Už mu to nešlo. Ako veľkonočný zajac, nie? Ako hele, keď oteká voda. Nemôže to vidieť. Ukáž, sprav striptease. Na tečku jeden, na tečku. Veď skôr zabij ho, dvaja sú tam. A keď si ho bloknem, on nemôže ísť na môj profil. Nie. Dobre. Ale YouTube asi ešte stále je. Veď nechaj chlapca, no. Aj označ ho tam. Jebeti. Pozdravujeme ťa. Tam. Laying down smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Grenade. S flashem tu lietajú. No moje. Asi Ty ja. si flashol, Smoky. či smokol? Hej, ja som všetky granáty tam dal. Rampa. Aha, dobre. Hej. Nie, aj palác. Pozeraj rampu. Ja mám palác. Ja, no dobre. Sure. One shot, I will do. Quiet, vypadni. Jeden tam je. OK, palác, dostal hlavu za 84. Dobre. 40 minus jeden. Dostal jeden hlavu z otočky. Reflexom dostal Peťo, hlavu ty- ten pozerant. Peťo, ty čo robíš? Dobre, ideme komentovať. Peťo, jeden má 10 hápok. Dobre, Mice, Nice one, lovage. ticho, Baliu, dvaja majú málo. No, Petrík ide po cestičke. Teraz... Máte posledných negatív. Posledný má 10 hápok. Nice. Petrík. Že Petrík jebe ti. Good job. Throwing flashbang. Do piči nerob, zakryjem si oči. Maťo, Mal si zakryť oči. tu som si aj. A prečo prehrávame 5-8? To je nič. Ninja? RIP. Dobre. Let's show them who we are. Prosím, ktorá. Predposledné kolo. Grenade out. Smoknem to. Throwing smoke. Predposledné. No, hluchý. Flashbang. Laying down smoke. Dobre. Ty si to choď preč. Go back. I think this be. Ostaňte, nájdem Peťovi pomôcť. Mám to No a ja idem s tebou, pozri sa za teba. Kurva, líška. Naháňa ma líška. Na šorte. Aha, dobre. Jeden na šorte, jeden na tam, jeden na mide. Deploying flashbang. Dobre, a jeden je tam hore. Who should... To čo vravíš ty poľský Maďar? O Bože. Palivo. Jeden v markete, jeden na šorte, jeden v paláci, jeden na sajte. Za autom. Si mŕtvy, za tebou. Vieš, ako som držal tú myšku? Vieš, ako som ju držal? Dvoma prstami asi. Asi GG, ja to idem pušnúť. Nepušuj, netroj. A ja netrolím, však čo mám Can spraviť? you drop me? Green, drop me. Some, hocičo, no. Hocičo, no? Dobre, hocičo. Dobrá angličtina. Potrebujem Malčekovú, to určite hovej. Aha. Dobre. Tak som asi dohral, čo? Rip. To nám ide. OK. Jednotku mi dá chlapec. tiež dohral. Idú palác. Čiže aparty. Dobre, toto. V tom smoku ťa inak nebolo vôbec. Dobre, vidno. Maťko, MSVTL. Ticho. Toto nedávaj, David, aj toto nevral. Som to povedal, ty idiot. MSVL. Ja inak už je strieľa, nepočujem sa. No, dobre. Čo chceš? Uh, To je majstrovstvá sveta BSL. v autistickom hokeji. A kde tam je A? Počkaj, no tak to je jedno, tak mám povedať, čo to naozaj znamená? Nie, to nevral. Ražmiť. RIP. Dobre, pozrite, diváci. Vám teraz vravím, ja s Glockom zabijem všetkých. Ukáž tú zbraň tvoju. Nedám. Ukáž mi ju.
Veď ukáž. No tak tu aj naj, no. Celý šťastný, že má skin. Nevadí. Go B, go B. Čakajte na. Poďte na B, idioti. Dobre, mám 80 HP, už mám málo. Jeden short, jeden jungle. Poďte na BB, čisté, Peťo. Jeden, prosím. Jeden mid, jeden jungle. Plantuj, Peťo. Či short. Short. OK. Ja mu dám... Je vono markete. Ja zabijem, neviem čo, a zblízka ho nezabijeme. To jebeme. Pane! 80 minút. Vajte, ty si čo spravil? No, Myslíš mi? Ty si dobrý idiot. Market. Apartments maybe. No, side, left side. Nice. To vidno, že som Peťa ja učil. No jasné, ty si vieš, či si Nemáte ho učil? predňu Ty si ho učil, či to má prečo tam to? Majstrovstvá sveta v tlakovom lakti. Ty si koko. Nie, Maťo, to je. Keď ťa zaujíma, čo to je. To máš. A čo je, prečo? Počkaj, prečo je tam to oné, toto. Co? Hej. A to sa ťa teraz naozaj pýtam, potom mi to napíš. Však potom. Aha, dobre. A ty ako? Aha, dobre, viem. Čurák. Je Maťko. Idiot. Nice. Rip. Mám jungle. Jump, bitch. Takú hlavu. Po suchu. Maťko? No. Chceš vylízať štupačky nepazuchy? Koho? Elekové. Nie, ďakujem. Boss nemá. Affirmative. Be safe. Let's Pali. go, my friends. Kde ťa mám búsnuť? Do neba. Rip! Nám ide, neviem Nám kde, ide, nám možno ide. konektore asi. Throwing a flashbang. OK. Flashujem. Flashbang. Kde sa plantujú? Pôjde mám short. Mid. Díky, že som ho Otočka vyhral. 3. Víš, ale by ťa zabil, ty Apart lama. jeden. Bože, neviete zabiť toho na svete? Ste debili. Dobre. Posledný apart. Ty si idiot, Maťo. Ty pozri ako ležia! Oj, mojičky, jediť, No, už elektrina. Tak je sú. Chudáčik leží. Chytil ho porážka, keď zbadal niekoho. Asi Ja mňa. si kúpim Niko. Dobre, berem Viko. Ja si kúpim Niko. Idem na onom, tomto. Poďme do apartmánu. Paľo, hoď mi 550. Masavalo. Nemusíš to už vraviť. Milujem svoju veľkú tlustú... Veľkú tlustú líšku, ne? I'm throwing a flashbang. Milujem Močno. svoju veľkú... Dobre, ticho, Pepo. Flashbang. Vravím ticho, netrafil som ho. Počujem, čo To potrebuješ ticho, aby netrafil, hej? Tej kokot. Nesme, Maťo. Dneska už máme koľký kompet? Jungle. V jungle, dobre? Ede nám ide. Dobre, on mi povie, že v Nám jungle. ide. Keď hráme, neviem koľký kompet. Oni majú bota, poďme vyhrať, easy. Dobre. Pado, ty si slepý, nevidíš ho? Ty ho stále nevidíš? Budem si Tak je malý, že Chcete nevidím, gol? vieš. To je môj. Rampa, počul som ho. Ako je báva. Si prdel. No, myslel som si.
Aparty! Hej, aparty. Pekne. Old City. Rip. Skoro na úskok. Ty kokos. Verdicto. To druhé, to je moje. To druhé, to druhé, to bolo moje. Ty kokos! Ty si idiot! Ty si idiot, ja to jebem. Mám že mám ja vypo. Opäť nemá. Ja ho nechápem. Milí diváci, tak to sa prikáže. No a čo? Gčkom je rýchlejšie, nie? Gčkom je rýchlejšie, keď ju vezmeš. Jasne, A budeš to mať hneď na isto, neprídeš zbytočne ako si to je teraz. jedno. I'm throwing a flashbang. Bojím sa. Throwing a flashbang. Mosa sa bojíš? Nočník. Mid. Dvaja. Throwing a flashbang. Nice flash. I'm throwing Good pro flash. Jeden. Idi nachuj. Ešte jeden na mid. V džungli. No jungla. Ty kokot, ja mu tú hlavu nedám. Džungli je. Short one. Konektor. P90. Iba v džungli sú asi. Dobra. Mid. P90 mid. Čo ho spraví teraz? Bude v markete. V Vyhaniť markete sa. bude. Market. Knife. Short. No ty víš, že? No. P90 má. A zvonia si pravatku. Dobre, to čo je skurvená 50-ka, kurva? Side. Je na sajte za betónom. Side. Či čo to je? Eťo, dobrá. Pekne. 10, chlapci. 10. Sice mi to dneska nejde, ale to je jedno. Sirip. Chcete takto drop? Daj mi ja Dobre, na. asi mám... Peťo. Chceš ešte dropnúť dať čo? No, dízla. ja. We will defeat the mercenaries. Nepoznať bombu. No ty idiot. Blue tag mob, nice. I am blue. To čo? Aha. Díky. Ešte jeden napravo. Prečo som prestal vtedy strieľať? Info? Ide Peťo za partou? Pušuje a party, hej, ide. Má 50. Jeden, one side. Okej. Vieš, Pardon? kde? Ja neviem, mne sa zastavilo dáko... Myškou som si klikol, že mi nešlo strieľať. Čo je, Maťo? Čo chceš, idiot? Planting. To video pôjde na YouTube, Paľo? Tak to dopadne. A party. Pôjde si sa partou. Short, market, up, side. Ok. Ticho buď! Hlava. Do poste. Freckovka. Idioti. Klávesnica, pohár. Mrkva. Si mi utnutý. Gej. Okej. Tak. Prosím, nech nemá kity. Idiot, spíčený. Som si odmutal som si teraz Maťka. Aha. Pritom chlap za ním to. Mutol som ho, pozri si na video. Can you drop me? Please. Drop me. Negative. Som toto jebal, tu píči. Mám lova. Ale viem ti dropnúť flash. Ty si píči dneska šťastný smotný CT. EVP mid. A čo? Chceš drop? No, hej. Nice. Head. Kde som? Iste retardi. Dole je. One down. Ramp. Vyžal mu ho. Zas. Pozúš ticho! Strieľam. Belek s gambami. Maťo! To keď nevidí pigy. Jungle.
RIP. LOL. Videli ste to? Nie. Mám asi mal svoju. Konečne som ju zobral Ako som mu Ečkom. dal? Ja som skakal za pár z toho deva. Ukáž mi ešte malku. Nie, Veď ukáž. nie. Nedám. Nedám ľutý, mal jebeš. Veď paň. Maťo, môžem ti ukázať na čo ja? Ukáž mu dýka. Vidíš, že taký Zeus? Je zle. Chlap. Ešte s tým dostať. Traf ma. Piči. Ty buzle. Aký nozu! To budete vidieť na videu, chlapci. Ja neviem, kde som. Ešte jeden. Ja som bol s onom. Ešte bol jeden, chlapci. Počkaj, počkaj. Je tam hore. RIP. Ďalší nozum. Dva nozumy, okej. Tak noskop, no. No zoom. No a? No, Ďalší bude, aha. Nozum! Toto keď uvidíš na videu, tak ťa jebne. Koľko ja tu húkam ako sprostý a taký no-scope. Peťo. Paľo, pozeraj sa, čo ide spraviť. Stoj, Peťo, stoj. Ide smoknúť short, ne? Peťo, stoj. Ste idiot. Stoj. A máme intiu, čo? Počkaj, Maťko, poďte. Čo ti jebe? Elek by to chcel tiež. Chudák, nechaj ho. Pozor, Paľo. Nice. Nebol ja. Django. Aha, dobra. Tak mi dá s bizónom 2 hlavy. T-ramp. Info, aj v jungle 1. Django, bizón, Ja idem cez cestu. traktor. Za tebou, není, ahoj. Prestan ty, idiot! Nezle z teba. Prepáč. Ako ma mieliš, ty kokot skurvený vyjebaný. Prepáč. Si kokot. Dobre, tento to trolí. Jemnivna. Peťo, neviem ako to vyhráš. Peťo. T-ramp, po tebou možno, po tebou. Tak nie, T-ramp. Hovorím ti T-ramp. Nie! To si na... Má si ho fliknúť skúsiť. Okay, muted. Chudák Peťo. On to už nepúšťa, chudák Maťo. Púšťa. YouTube, Maťo. Jej. Začni to spraviť, A bumbám na YouTube autorské právo. No, zase mi sa trošku dá. Ty tam nebolo, ja som vysteľoval, no. Chcem vyhrať, chlapci, oni majú bota. Prečo máte týko? Ja Ty to vedel, ne, púšťa hudbu. A telo, a raz, dva. Maťko, už dosť. Konektor, dvaja. Prečo si obzeráme Vasimovku? Vyprcal som troch. Konektor. What? Maybe stairs. Planting, I plant B. I am planting the bomb. Dobre, hráte proti botoviu. Konektor. Není bot, to je ono malé. Peťo, tam je. Tam je za... Hore, schody. Pozri sa von. Ticho. Dobre, Peťo, No, On ťa nepočuje, ty idiot. Peťo, máš minutého Maťa? No. On ťa má minutého. Peťo, nezomieraj, prosím. Prosím, nie. Ja to dojebem.
O, do nohy Čo dostal už to nestíha, 85, už to nestíha, už to 85. nestíha. Nechcem odmutne ten buzík. Odmutni si, Maťka, lebo bude plakať. Ajo. Áno. Nepoviem ti. Čo mi máš Nemám povedať? Ale na koho? Na teba. Prečo? Nepozeraj sa na mňa. Let us go. Lebo sa mi pozrieš na zadok. Na tie Prečo sa mi tuky? pozrieš na zadok? No, aké tuky. Však ty prvý, že máš pekný Vypracovaná zadok. rič. Underground. Už. Mice vosk. Asi rip, pušuje to, pišuje, pušuje spodok, Peťo. Mamo je vypo. Čo je spodok? Mamo je vypo, ide naspäť asi. Bum. Dobre. Bum. A kde pičuje ten? No, spaľovovací momku v džungli. Jungle. Please! Konektor one. Ešte Ten má poď. málo, ten má málo. Obidvaja majú málo. Málo. Rip. Nie, poď. Dobrá. Tam. Počuješ ma, Peťo? Už mu ide do marketu, chod mu pomôcť. Pepo, sen. Nice! Last, it's coming. Last jungle. Hraj s ním na čas. Ten má málo. Don't push, don't pick. Prešiel. Či? Purple, don't pick. To je tvoje. Maybe short. Go bomb. He's low HP. Go pistol. Nice, he's saving maybe. We are going. Že mŕtvy nemá bez Ja mám 6 hviezd, okej. To je taká hra, že na začiatku troch úplný. Ešte sme nevyhrali. Na CT bol. On ho netrafil, hej? Robíš si srandu. No teraz sa pozerajte, ak sa má hrať. Prečo som si kúpil duálky? Okej. I go meet to it. Oh no. Let's go. To je vypán. Chodźcie porobię dneska, Paľo, díky za výpo, Paľo. Čo? Kto to flashol? No, ten jeden Rakúša, vieš. Díky, Čo to je? čo som chcel povedať? Rip? Co som Do povedal? nohy! Info. Pušuje B. Má Kde 15 ide? Do Barto? Asi. Neviem, buď under alebo dole. Tak under je asi. Má 15 CP. Under bude. Underground. Behind you. Nice. Z underu má 15 CP. Posledný. 15 CP. 15 CP. Ten je už asi mŕtvy, nie? 15 CP, není. Under je. Nice. Máme remizu isto, nice. Berem výpoj, ja vás nepíč. Nechcem duálky špatne. Počkej na som dva, duálky. jedného zabijem a druhého trafím do nohy. Don't flash mid, please. Pre výpa. No, Easy. we will drive them from our lands. Blok mi, suka. Paľo. Kedy máš narodky? Apríli. Mám darčík už teraz pre teba. Čo? Aký? Hej, Poď sa. Nejdem. Flashback. Dobre, už prestaň, idiot! Na nebi mi ideš. I'm throwing a grenade. Mňa si nechytal do toho druhého, bracho. Není zač. Dobre. To čo je? Traja sú, to nevieš čo? Prosím! To čo je?! Neviem, to ste nevideli proste, čo som spravil. Roma, kurva. To čo povedal? Nie, zle. To som čo robil?! Kurva. Pič. Dobra. A party je asi. A party! Alebo short, neviem. Čo som spravil? Ticho, Maťo. Я слышу все звуки, guys. Easy Good clutch, job, Pepo. man. Ideme Good ešte? Bez rangapu, thank okej. you. Victory.
Bez rank upu. Takže díky, že ste pozreli toto video. Ideme? Yes. Rožile. They will not Negatív. now. Ďakujem, že ste pozreli toto video. Môžete dať like, odber. Čus.